Takže čaute ľudia, zdravím vás Bogy pri ďalšom dieli Craftu. Dneska by to mala byť naša dobrá a starodávna XP farma. Som zvedavý, či sa nám to podarí. XP farmu si spraviť, dúfam, že hej. Ja sa len hodím stopky zase. Páda. OK, neviem, či sa mi podarí na tomto diel spraviť, ale počkať. Tak, prichytal som si veci, takže značku budeme potrebovať, vodový draz vodou by to mal byť a dosť hrozne veľa cobblestone, ja som si zobral na rýchlejší Chrome a čo som mal. Tak. OK, ideme sem. Tak, paráda. A som tu, OK. Teraz to musíme... Budeme musieť asi skopať asi o dve nižšie, aby to malo byť tak ďaleko. Takže ja toto rýchlo iba takto skopem. Nezavadzaj. Ja by som mal asi, počkať. Ja tu mám ten kobul, tak ja som toto takto tu troška... Malo by ho dosť, tak. Zatiením. To takto trocha zavreme. No trocha, zavreme to úplne. A ostal mi dosť cobblestone. Tak. A ideme kopať... Čo to je? Dzíra. Malo by to byť do hĺbky asi 2. Neviem. Takto. Pod spawnerom by to mal byť asi hĺbka 2. No, ale dúfam, že sa nebudem myliť, aby dali dobrý spawn. A do rohu to bude treba dať 8 na dĺžku, takže toto takto dám. OK. Takže pod spawnerom 2 hore, to je do výšky dobre. A ešte potrebujem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže to už musím asi zvýšiť zdlhšiť o 1. Čo by... Není problém. Zvýšiť to o 1. Myslím si, že to s tým není absolútne žiadny problém. Ale v prvom prípade, keď kopeme obyčajne koul, ale to ja si hodím do smetí. To je mne úplne jedno. Takto oni musia ísť potom na kde senka a musia vyplávať hore 22 blokov. Takže toto zavriem si a mal by to byť už... Ježiš, ako môže dať skeleton spawn, keď tu má záchný skeleton? OK, takže ja toto zatiaľ dostatočne osvetlím. Pre akože žiadny spawn skeletonov. Paráda. Aj takto. A takto. No ten si nedám. Dole není treba. Dole je celkom dosť zle, ale nevadí. Počkaj, teraz musím porozmýšľať, že tu je 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže to musím nechať takto, presne ako sa kopem. Tuto s tým ešte jedno skosím. A tady musím dať dole. Dúfam, že dá taký zase skeleton spawn, tak ma drbne. Neznášam skeletonov takto, aby dávali spawn, keď sa im zachce. Tak. Už by to malo byť dobré. Tak ja sem dám aspoň to neknem to železo. Sem dám toto, tak. Toto už je to jedno asi. Tak to by to malo byť 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu by mali spadnúť. A to vlastne už to je jedno, oni môžu ísť a potom mali vyplávať hore a ja sa idem rýchlo vyspať. Je noc. Sa mi nepáči, je noc, to je zlé teda. Dúfam, že budeme mať okolo svojho domu príšery. Otvor to, rýchlo poď sem. A spí. Dobre, vyspíme sa. No, spí. Tak, paráda. Kde som to chcel? Toto som chcel, paráda. Tuto si hodím sem, toto. A toto. To by nemalo byť vôbec treba. Paráda. Už funguje ako by mal.
A ja som už dosť celkom... Oj, nebuchaj, nesmieš. Si sa kúpeš tej vody, to mi došlo, to je... Výborne. Hore, poď. Paráda, ešte jedna. Umrel. To sa vám za to hodí, neč? A ja tu... Ježiš, skeleton, ty sa nekúp tej vode, ja ťa zase rozstrelím. Mojím majmom. Bum! Paráda. Haha. Takže ja viem s lukom dosť dobre. Kosti si nechaj. Fuh. Tak ten creeper má v tej vode troška... Ako to mám slušne povedať? Dostal. To bolo to najslušnejšie, Adam, ako som to mohol povedať. Ak by tam buchol, tak by som sa mohol rovno... Fúha, neviem, čo by som mohol. Čo to kopeš? Toto nemáš kopať. Ja musím porozmýšľať, že... Ako to spravím, tak to by to malo byť. Teraz takto a takto. A to musí byť na dĺžku 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A to by museli už tu ísť hore. To by až taký problém zase možno nebol. Uvidíme. Tu by museli ísť hore. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, áno. Tak. Toto by museli ísť hore, takže semka treba vykopať škáru. Dosť až povrch. Ok, ja to začnem kopať z vrchu, viem, lebo je to tento rád, takže... A to prečo zase skeleton, toto je není možné, ja som... Neviem čo to je. Dúfam, že toto kopem dobre tento rád. A, dobre, tento som to nekopal, tento to mal byť. A to počím tuto je ten skeleton, tuto sa kopeš, či čo robíš? Prepáč, že ma to otravuje, ale spravím toto. No už tu nemôžeš byť. Čo sa stalo? Tak, ok. Pokračujem ďalej, to už kopeme týmto. To treba skopať dole. Ja fajne skydnem, to už viem teraz. Tak. Oni tuto pôjdu hore, ale no... Tak toto neviem, ako to spravím. Teraz treba porozmýšľať, musím si spraviť takú druhú cestu von. Zatiaľ, a druhú cestu von nemám. Kebyže spravím tento rebrík. Bo tuto nemusia ísť vlastne hore, tak počkajte. Ja ešte si spravím tuto jeden zles, alebo čo to také spravím. Čo takéto. Tak, sekera. No a počkajte, ja idem si to tako skopať asi z hora. Tak toto bude akože mimoriadne dlho. Počkať, skúsme to takto. To je hrozný ramot, dúfam, že vám to nevadí. Nemám to až tak na hlas. Soundy na 26. Nemalo by to byť až tak na hlas. Paráda. Ja si toto rýchlo dám sem. Ok, dva rebríky ostali, tak toto je... Dobre. Toto nechcem teraz. Tak. Toto by to tiež nič nemalo byť. Tak ja to spravím zatiaľ. Tuto vyjdem. Takže. Ja sa poviem pozrieť tento rebrík. Tak. A jeden vyššie a takto. Vidíte, ja som pri spawneri, takže som trafil. To zatiaľ, lebo ja toto musím dať až úplne hore. Tak. Ja neviem, či je toto 22 blokov. Toto musí byť hore až 22 blokov. To netuším, či to je, tak to skúsime spočítať. Hop, sem vidí takto. No, a tu by mal on začať vlastne plávať, ale ja netuším, koľko blokov som toto spravil vysoké.
Ok, tak tu je to layer 45. A keď vidím hore, musí to byť 65 layer, aby to bolo o 20 vyššie. A máme len layer 62, 3, 4, 6, 67, to je... Fú, to je dosť, by mali prísť, to by mali prísť hore, ale je to veľký layer na nich. No to mi nevyšlo teda. Ale bahaj, vyšlo mi to. Mám veľký layer, potrebujem iba layer 65, takže raz. Ok, tu by mali skončiť. Ak sa nemýlim, takže... Teraz toto tu skopem. Takto dookola troška. To si je také fajné. Takže tuto bude asi tá posledná značka. By to mala byť asi, ale ja potrebujem raz, dva. Takto čak. Ale takto by to malo byť. Takto medzi... toto mi to asi možno bude trošku viacej prekážať. Dúfam, že nespavnem, ako do toho nespadnem do toho spawneru. Dúfam, že mi to ako vydá do dĺžky, aj do šírky. No teraz rozmýšľam, počkaj. To musí byť... Toto pôjde, takže raz, dva, tri, štyri. Ešte o 4 by sa to potrebovalo predložiť, takže to je 1, 2, 3, 4. Tuto by mali končiť a to by mali asi spadnúť, alebo ak to dobre myslím. Jau. Ako teraz to je to vonka? No toto je pohové, riadne. Hop. OK. Moje jump schopnosti sa neprejavili. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Tu oni... Fúha. To chcem kúpiť asi blok takto. Tu budú oni vypadať vlastne. A padnú dole až. Tu im takto pôjde voda, že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7. Nie, nespadne tam. Fuj. Dobre, 8. Tak, teraz ja sa musím výsť tako von, takže to spravím takto. No. OK. OK, teraz dám si semka túto vodu. No tak ako by som ani myslím, že to budem potrebovať. Tak, obídem si to. Najem sa. Paráda. Najedol som sa a teraz. To čo hneď viem, takže tu by mala byť značka a tu by mali oni vyplávať. Takže takto. Čo som sa dať položiť tá voda? Paráda. Ja sem pohodičke vyplávam, ale ešte senka dám značku. To je jedno, čo tam napíšem. A jak tam druhý kyblík? Tak, tu dám druhú vodu. No to som nespravil dobre, počkať. Ja si ešte senka rýchlo, tu mám takú škáru, tak... Ja si senka musím spraviť neobmedzený zdroj vody, aby som nemusel behať ako sprostý po vodu hore, furt a dole. Tak, senka dáš vodu a sem dáš vodu. Super toto. Senka dáš značku. Dám. Dobre. A ešte nie senka, nie. Nie, čo robíš? Toto musíš zrušiť, tú značku. Skopni už! Výborne. Hej, až tam. Paráda. Tak. Daj sem. Nie, toto nie. Toto chcem. A toto si dám na miesto cobblestone. Raz, dva, sem. Výborne. Ešte to musí dať o jedno vyššie. Tam. Výborne. Som trafil. A semka. A teraz sem značka, tak. Zase po vodu. Może by som už tak 15 minút. Ani sa mi nezdá. Tak. Takto oni pôjdu hore, sem, senka voda. Tak.
Nie, zase som go netrafil. Paráda, teraz sa mi to podarilo celkom rýchlo odkopať. Tak. A ešte sem môžem dať značku. Tak. OK. Ja si dám tieto značky a ukončím tento diel a v ďalšom dieli pekne elegantne dorobíme a aj vyskúšame, hádam. To je v ktorých už mi není treba. Ideš hore. A ešte jeden blok. Ešte. Tak. A sem. Dan. Tak. A zase je noc. Neočakávane. OK, vyšlo mi to presne. Naberiem si ešte do 2 kybov vodu, jeden si nechám potom a druhý si... Tak a... Tak. Rýchlo, poď hore, musíme sa ešte vyspať. No, semka ešte nevidím, takže sem. Voda, a ona by sa pekne mala... Áno, má presne to urobiť tá voda. Len musí ísť ďalej, a to ona ešte asi nevie. Ešte jej to nedoplo. A tak. Takto, ja sem rýchlo ešte musím vypávať ku tomuto bloku. A už to hádam ukončíme. Lebo teraz začala noc, takže ako tak. OK. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento diel Minecraftu. Predtým si robili XP farmu. A v druhom dieli ju dokončíme a hneď aj otestujeme. Takže čaute!